Aj dnes sa môžete tešiť na svojich obľúbených detských hrdinov zo seriálu Prázdniny. Či sú ešte deti, tak o tom by sme už mohli polemizovať. Všetci poriadne vyrastli a dokonca si začínajú čoraz viac uvedomovať svoju popularitu. Poďte. No čo je, to bude zábava, že? Hej. Ohromná. Pekný deň. Aktuálne sledujeme na obrazovkách už štvrtú sériu obľúbeného seriálu Prázdniny. A tak nečudo, že aj detskí herci sa dostali do povedomia ľudí. Samko Kennedy svojich fanúšikov dokonca rozdeľuje na dve skupiny. Jeden typ je, že je so svojimi kumpánmi, so svojou skupinkou ide. A ide a tak si šepkajú, to je ten Miško z Prázdnina, že hej, fakt, hej, tak poďme si urobiť tajnú fotku a tak toto majú fotiť a takto si to fotia. A druhý typ, to sa mi veľmi nepáčilo, lebo nemajú na to prísť ku mne a sa spýtať. A druhý je ten, čo sa spýta, ahoj, ty si Miško z Prázdnin, áno, som. Môže si dať prosím svoju fotku? Áno, môžem, samozrejme. No, povedali by ste to. Miška má s fanúšikmi tiež svoje skúsenosti. Ja by som toto ešte pridala ten tretí typ, ktorý okolo vás stále chodí, proste sa nás takto pozera. Vy sa tvárite, že vlastne si to nevšimnete, ale oni sa nás iba pozerajú, stále okolo vás chodia a proste sa tiež neodvážia prísť sa spýtať. Karolínka má fanúšikov dokonca aj v zahraničí. Mňa to napadne vždy, ja si to všímam, ja mám pocit, že ma niekto sleduje stále, neviem prečo. Ale hoci kde mám pocit, že ma niekto sleduje. Ale bola som ešte pred rokom v Taliansku na dovolenke, mala som pocit, že ma niekto sleduje, nejakí fanúšikovia, ale naozaj boli zo Slovenska, boli to moji fanúšikovia. Čo ma sledovali, takže som sa nemýlila. Erika Barkolová, televízia JOJ. Touto reportážou sa s vami dnes lúčim a zajtra sa už na vás teší moja kolegynka Sonička Skoncová. Zatiaľ dovidenia.